niečo múdre, jak celú cestu. Dážnik máme, dážnik. Rozum máš? Rozum. Ne. Zobral si, zbalil si, či jebeš na to? Nájdeš ho. Jedz. Teraz? Či čo? Jedz. Šofér sme nabúrali, že nežme cieľ. A ideš 100, kde máš 50, a kde máš 130, ideš 100. Áno, ty čo, 30? Ideš cez Sitio. 35. Takže mysleli sme si, že je dobrý dan. Dobrý dan. Pričam samo málo i moge samo nebojí se nikogo, samo Boga i sve ma puno i preprašam kobjeta i pužnje zrobljena i to ona lubije tilko pic. Ale ideme si dať obed, ale aj keď jenome, že 11, tak 11, niečo si želajte. Takže zdraví vás 2, 3. identita, emo a obezita. Sevas, I like you, bitch. Ich liebe jede meine ex bitches. Sme jak bomby, nemôžem vám ukázať oči, lebo pozdravujem vedúcu. mama ma vyhodí z domu. Mama, zdravím moje trička na balkóne, ktoré visia a ďaká tomu budem tu jak taký stokáris. Jak taký malý stokár. A pozdravujem pani Foletarovou, jak si vychovali svoju dceru. Najlepšie. Tomu ver. Takže share you das. Čo je moc, to je veľa. Ideme si dať rybu, a keď nerybu, tak aspoň kúra. Tá si jaká pekná, máš tam štýl, než vyzeráš? Mám štýl, ale oči som nechala na sopacima, neviem kde. Koko. I like beaches. Okay. See you later, my friend. Later, alligator. Hemko, čo povieš? Čo máš? Mliečnú kašu? Či čo to je Müller? Müller dessert? Or Oda? Rýža z vodu. Čo by si o tom povedal nám? To mi to nechutí. Prečo to ješ? Lebo to je jediné, čo sa dá, čo budem dneska ešte jesť. A už ne, ty už akože, čo si modelka, že dáš si vátu a vodu? Fakt? A prehltňaš, jak ich Belgín? Smrkám ten shit, lebo smrkajú všetci, tak smrkám ten shit. OK. Kripka. Gute appetit. Outside. Čo by si povedala poslucháčom? Radio Modus. Že som rada, že keď ešte dokážu počúvať. Tomu ver, Lebo my zase opäť nevidíme. Tomu ver, lebo je 11. A nám 11, ale teraz je 16:39, jak veľký pán. Ideme na Zrče Beach. I'm a Zrče Beach. Trápna. Ideš ty. Bitches, don't like bitches.